Zdravím všetkých, ahojte. Dnes by som vám rád ukázal produkt, ktorý som si kúpil. Ide o novenku pre rok 2017 od firmy Daiwa. Hneď ako prvé, čo by nás mohlo zaujať, sú kompaktné rozmery a farba, ktorou disponuje tento navíjak. Čo sa týka technických parametrov, prevodový pomer 4,6 ku 1, jedným potočením kľúčky môžete navinúť až 92 cm silonu alebo šňúry. O plynulý chod navíjaka sa starajú 3 kľúčkové ložiska. Váha navíjaka je 517 g. Kapacita cievky pri priemere 30 až 370 m. Za spomenutie stojí aj kruhový klips na cievke, ktorý disponuje tento model. Zdvih cievky je 25 mm, čo nie je zanedbateľné, preto v prvom rade by som chcel vyzdvihnúť jeho vlastnosti pri love na feeder v dĺžke 3,9, 4,2, svoje miesto obhaja aj pri dĺžke 3,6 alebo stalker prutoch. Predná citlivá nastaviteľná brzda disponuje veľkou navíjacou silou. Jedným lepším pootočením môžete zvolnobežne nastaviť bojovú brzdu. Za spomenutie stojí patentovaná rovnička Daiwa Twin Buster 2 alebo Anti-Reverse System Infinite, odľahčený preklapač cievky, po prípade ergonomický tvar kľúčky. Navíjak je vhodný na krátke, po prípade stredne dlhé vzdialenosti alebo vyvážku do 250, max 300 m. Ak sa vám tento navíjak páčil, neváhajte a objednajte si ho. Ahojte.